To tobie sa tiež znovu dane. Tu skaly podo mnou sa rúcajú. Kúkaj. Tu aj strach po tej skale ísť. Bo to jak na nej stojíš, tá sa po tebou rúca. Nakúknem dnuka zatiaľ, hej, Rasťo, počkaj. Dobre, odstrelil. No, to hej. Hej, tiež taký prepad je tam dole. No. Pinga. Pingvinka. Taká malá pingvinka. Ty vole. Vyzerá to brutálne. Čo to? Vážne? Táto... Pozor, je pod tou zemou. To je na prdto. Tam je dutina? Tá vyzerá, že tak je pod tým, vieš. Aha, hej, hej. Ale chcem ísť tam z druhej strany, tam pekne bude vidno. Ty vole, našli sme raz. Dajme tu lobiť dozadu. Gače. Kagače. Tu všetko toto hlina je. Hej, hej. Tu sa drolia toto skaly. Sa odlupujú. Tam bude treba asi aj chráničku. Máš? Nie, nemám ani... Mám vôbec chráničky tu? Nemám, keď chvíľu počkaj. Díky. Si pána. Celé sa to tá stena sa tu rúca. No, sa odlupuje všetko. Nie, to je slepé. Nie, vôbec. Skúsim ešte nižšie ísť. Vidíš toto? Aj tu, jak teraz stojím na tom, to sa to celé hýbe a to padá dole. Kúkaj. Tu aj strach po tej skale ísť. Bo to, jak na nej stojíš, tá sa po tebou rúca. Takže keď bež dole, ale nie sa príde do toho. No, však toto, hej, hej. Hej, hej, presne, presne. Normálne je, jak keby z masla bola tá stena. Maslovka. Vlastne všade pekne tam, na tej skaly, čo tam dole je. Hej, hej, presne, hej. Taká hornina, no, dajka. Ale veľké to je. Uprostred lesa. No. Čistý a kameňový. Starodávny. Lopis kopeca, hore. Trošku kolme. Ku tejto. Aha. Kde sme došli. Toto aj vlastne, toto v strede ešte, nie? Aj tu ešte jedna vyššie, hore. A toto za tým, čo tu je? Toto tu? Aj toto malé a toto ďalšie. Tu chcem tak, že prejdeme tu hore. Aha. A tu dole sa spustíme. Tomu. Aj, dobre. Možno tomu počíme. Aj. Pozri tam na tú skalu, Rasťo. Áno. Bez okuliarov nevidím nič. Keď dám okuliare, tak nevidím vôbec nič, lebo sú zahmlené. Zaujímavé, to musí byť veľmi staré. Jaká budova základ taký. No. Hej. A možno, že to bola šachta. To presne vyzerá, jak vieš čo. Rasťo, jak na Zlatej Itke. Jak sa volá tá šachta? Šlajce.
Schweizer, ano. Pierda, co takie, no? Albo... Tak, ale to już jest. Merci. Ty wolę. Chyba ani na mapę nie. Tak to, że ani wobec. Ani takie obrysy nie ukazuje zakłady. Wobec. Ani na... Ważne. Nic. A to sobie zmyśl, to jest polka. Tu już chyba dole pojdziemy, a jsme pri tej... Ale toto nie je ani spomenuté, tak ideme to pozrieť. Ideme pozrieť, nie. Pani na mňa niže spáňa tým múrem. A tam je akoby vchod, tam jak ideš. A bol to potom nejaký domček. Veľa z neho neostalo, no. Pozrieť, stamať, ja idem stade, tak sa budem snažiť zhora to prejsť a stretneme sa niekde tam. Pokúšame sa nájsť nejaké šachty alebo kutacie jamy, najlepšie napojené na nejaké štôlne. Toto tiež vyzerá brutálne. Toto, že kvôli tým stromom nevidno, čo je úplne na dne. Je to veľmi zarastené. Takže takto prebiehajú patracie akcie, kedy len celé dni chodíme a hľadáme niečo, čo bude stať za to. Všetko také povrchové lomy. Takže tam sme boli minule, dole v tej priepasti až na dne, ale tu na smerom ide ešte jedna chodba, no, keď to mám tak nazvať, takže uvidíme. Hej, normálne chodba ide. Tak? Hej. Normálna chodba. Nie normálna chodba. Tu ide normálna chodba. Normálne, že chodba. No, teraz to bude dramatické. Dík tu. Ó, tu skaly podo mnou sa rúcajú. Tu sú také drolivé. Tu. Počkaj. Aj toto. Tu opatrne, keď tak. Dobre. Počkaj. Tu stojím na takej mase. To môže prepadnúť pod mnou. A už aj ide do vás, sa mi zdá. Dobre, že kolenačky mám tu na, ne? Na tomto. Toto slonítko a kolenačky, hej. No. Toto by sa tiež dalo dať. Počkaj. Tu už zosúvam ďalšiu skalu. Toto, čo môžem, tá, skúsim spustiť. Tu celá stena ide dole, kamo. Celá stena. To tu je strach, no. Dobre, som dole. Fúha. Počkaj. Odpojím sa. Nakúknem vnúka zatiaľ, hej, Rasťo, počkaj. Takže nič. Len taká dutina. Škoda, no.
Rásťo, len taká dutina. Hej, nič. Turisti dole. So psom. No.